To je blázon to. O, to je predsa muž môjho života. Tak krásne spieva. Napíšem mu? Nie, to nemôžem. Napíšem mu? Nie, to nemôžem urobiť ja prvá. Ach, nebude môj. Mám to robiť prvá? Bude tak krásne a rozkošne. Ten taký romantik. Určite je verný. Nie ako tí všetci chlapi na pokecoch na jednu noc a odhodia nás. Niečo ma napadlo.